Príjemný dobrý večer, vážení priatelia, milí hostia. Vitajte teda tu v hoteli Bystrička na finálnom gala večere Miss stredných škôl Slovenskej republiky 2013. Dievčatá sa vám teda predstavili v oblečení od firmy Bepon a v topánkach od firmy CCC. Ide už o 5. ročník. Prvé finále tejto súťaže bolo v apríli 2009 a súťaž v tom roku získala aj registračnú ochrannú známku. Cieľom organizátorov je ale dostať súťaž čo najviac do povedomia, aby sa stala vyhľadávanou a nápomocnou pre spoluprácu začínajúcich modeliek. No a samozrejme, aby bol tento večer s vyhlasovaním víťaziek jedinečný a nezabudnutelný. To prajem takisto aj vám z tejto pozície, aby si každý jeden z vás odniesol ten jedinečný a nezabudnutelný zážitok. Ešte treba dodať samozrejme, že v budúcom roku začne spolupráca s Ministerstvom školstva a s Ministerstvom zdravotníctva za účelom osvety u mladých dievčat, čo sa týka požívania alkoholu a tabakových výrobkov. Takže naozaj nie je to len o nejakej súťaži krásy, to, čo ste už mohli tu kúsok vidieť, ale vidíme, že naozaj má to ten správny cieľ, aj výchovný, aj takýto morálny teda. Takže ešte raz srdečne vítajte. Ale keďže ide o súťaž, tak je jasné, že v tejto súťaži bude musieť niekto aj rozhodovať. Na to tu máme odborníkov na slovo vzatých, keď to tak môžem povedať. Takže predstavme si našu milú a váženú porotu. Teda, je tu medzi nami dnes Karin Rimóciová, minuloročná finalistka a dnes choreografka súťaže. Vítajte. Pán Stanislav Šagát, riaditeľ súťaže. Vítajte. Pani Michaela Kuzmínová, marketingová manažérka firmy Bepon. Pán Jozef Burza, prezident Kanadskej obchodnej komory na Slovensku. Pani Valéria Tučeková, majiteľka Outlet Gallery v Martine. Ďalej Katarína Grajciarová, marketingová manažérka hotela Bystrička. Tomáš Veselický za Rádio Rebeka a Turčiansky telegraf. Doktor Miroslav Mikolášik, poslanec Európskeho parlamentu, jediný zo Žilinského kraja. Vítajte. A v neposlednom rade i Branko Bušetinčan z Vodíc z Chorvátska, teda zástupca spoluorganizátora sústredenia v Chorvátsku. Generálni partneri súťaže sú teda Hotel Rozsútec, Kanadsko-Slovenská obchodná komora a Hotel Bystrička. Hlavnými partnermi súťaže Toplan Diamonds, Bepon, Outlet Gallery Martin, Štúdio 7 z Prešova, kozmetické štúdio Genesis, Zuzana Kolenová z Turčianskych Teplíc, vlasové štúdio Janka Veselková, takisto z Turčianskych Teplíc, fotografka Petra Laurová, už spomínaná aj predajná sieť obuvy CCC, One Energy Drink, oficiálny nápoj finalistiek, takže tú energiu určite budú mať, nebojte sa. Ďalšími partnermi sú Fuggerov dvor Selce, Hotel Kutina v Chorvátsku, spoločnosť ASMS, firma JL Jurajlova z Liptovský Mikuláš, penzión Oáza Turčianske Teplice, dovolenky.com, servis a predaj elektroniky Jozef Vojtek Turčianske Teplice. Takisto veľká vďaka patrí aj mediálnym partnerom, to je Turčiansky telegraf, Turiec online, Rádio Rebeka, tlačová agentúra Slovenskej republiky, školský servis, infoturiec.sk a regionportal.sk. Myslím, že si zaslúžia veľký potlesk. Na konte má 2 albumy. Reprezentovala Slovensko na festivale Karpatia v Poľsku i na Eurovízii. V týchto dňoch jej vyšiel nový single s videoklipom a nielen jej fanúšikov samozrejme odporúčam takisto na jej facebookový profil. Takže teda Michaela. Ži podľa ničích predstav, úsmov či zloté, byť na minútu presná a nič nevravie. Štekliť Vánok na obed, večer aj ráno.
nad vodou, mám na to 1000 dôvodov. Hľadiť piesok a myslieť iba na vieš čo. Chcem letieť. Mať predplatné na šťastie a čakať poštára, ktoré počul a tie listy opára. Tak to nie. Zlietnúť do leta, sebe odjetá, vzduchom odlietá. Nosí sa kaviár, jazzy kapela kuderá. Chcem letieť, len tak, lámať lúče, chladia aj keď sú horúce. Štekliť Vánok na obed, večer aj ráno. Byť nad vodou, mám na to 1000 dôvodov. Hľadiť piesok a myslieť iba na vieš čo. Vždy ten čas, ma hľadáš, som skrytá, práve tam, more ma, obmýva. Rada zazuletí. Lúče, chladia aj keď sú horúce. Štekliť Vánok na obed, večer aj ráno. Byť nad vodou, mám na to 1000 dôvodov. Hľadiť piesok a myslieť iba na vieš čo. Chcem letieť na obed, večer aj ráno. Ďakujem veľmi pekne. Poďme sa pozrieť na tie naše finalistky. Neviem, či ste si ich stihli úplne tak obzrieť. Ešte nebola veľká príležitosť, ale teraz ich začneme teda spovedať. Prvá z nich, Alexandra Straková z Kysuckého Nového Mesta. Ahoj. Dobrý večer. Študuješ na gymnáziu v Kysuckom Novom Meste. Prečo práve gymnázium? Všeobecný prehľad odtiaľ, takže môžem ísť na vysokú školu, ako chcem. Akú chceš? Už vieš zhruba, akú chceš? Je nejaká predstava? Som sa v 2. ročníku rozhodla, filozofia ako keby, takže jazyky, dejepis a občianska náuka. Takže právo alebo niečo také. Takže budeš študovaná mladá dáma, ale okrem toho štúdia určite máš aj nejaké záľuby, čo ťa baví. A fotografovanie. Fotografovanie. Keď sa pozrieme na tvoju fotku, tak je nám úplne jasné, že na to fotenie si stvorená. To vidíme aj tu, samozrejme. Aha, čak to blízka stále sa tieto fotografické zariadenia. Ale povedz to fotenie, ty sa tomu venuješ. Aj ako fotografka, ale teda aj ako ten model, keď to tak nazveme. Takže čo máš radšej? Pred tým objektívom alebo za tým objektívom? Tak oboje, preto to rada kombinujem a fotím sa na diaľkový ovládač. Ale asi radšej ja fotografujem, lebo rada upravujem tu fotografie. Koho tak najčastejšie fotíš? Deti. Deti a zvieratá. Deti a zvieratá, to je taká vďačná téma. Dá sa s tými deťmi, lebo však vieme, že deti aké, alebo malé, väčšie, lebo oni sú veľmi živé, odfotiť dieťa v tom dobrom okamihu. Práve malé deti, to je na tom práve to najlepšie, lebo urobíte veľa fotografií a potom z toho je väčšinou 1, 2, dobre. Výborne teda. Ako by vyzerala, alebo ako by mala vyzerať tvoja ideálna dovolenka? Tak určite by som si vybrala nejakú exotickú destináciu a si s priateľmi, kamarátky. Tá exotická destinácia, kde zhruba? Kuba. Určite Kuba. Priatelia, je aký okruh, aký pojem? Kamarátky. Najlepšie kamarátky. Najlepšie kamarátky. Je ich veľa, málo? Veľa. Dnes sa ľahko hľadajú najlepšie kamarátky? Nie, ale keď sa nájde, tak si treba vážiť a preto ísť na dovolenku práve s nimi. Čo by tá dovolenka ešte mala obsahovať teda?
Diskotéky, pláž, slnko, opalovanie. Takže ďakujem pekne. S číslom 2 prichádza Evelína Grešová, obec Cestice, okres Košice. Tak je tomu, ahoj. Dobrý večer. Študuješ na gymnáziu v Košiciach, tiež povedz, prečo gymnázium? Preto gymnázium, lebo som sa nevedela rozhodnúť a väčšinou mi poradili, aby som si dala gymnázium. Že to potom príde. Čo príde, to prísť musí asi. Áno. Momentálne som tak na tom, že chcem študovať medicínu vlastne a zamestnať sa vlastne ako lekárka. Okrem teda štúdia a tohto tvojho plánu do budúcnosti, nejaké hobby, koníčky, čo máš rada? No, ten modeling ma baví, ako takto fotenie, určite cestovanie. Z toho modelingu, z testovania už aj nejaké súťaže si absolvovala? Súťaže, no, toto je moja prvá súťaž, takže dúfam, že to teda dobre dopadne. Krásne zážitky sme mali spoločne s dievčatami, tak ja sa teším. Tých zážitkov čo vieme vyzdvihnúť? Vieme, že ste boli v Paríži. Áno, Paríž bol úžasný. Úplne. Takže mesto Paríž miluješ určite. Áno, už som tam bola minulý rok v októbri a teraz sme boli spolu aj s babami. Takže keď sa opýtam takú základnú vec, prečo si sa prihlásila do tejto súťaže? Lebo ma to baví a chcem to robiť naďalej. Výborne, teda Evelína Grešová s číslom 2. S číslom 3 prichádza Ivana Petrušová zo Svitu. Ahoj Ivana. Dobrý večer, prajem. Ty študuješ Spojenú školu Dominika Tatarku v Poprade. O čom je tá škola? Troška približ. Som študentkou bilingválnej sekcie nemeckého gymnázia, takže so zameraním na jazyky. Učím sa nemecký jazyk. Toho roku už 5. rok. Toho roku aj maturujem z nemčiny. Mám nemeckú maturitu a myslím si, že koľkokrát... koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom, takže toho som sa pri výbere školy aj držala. Keby som chcel niečo po nemecky, asi ťa budem trápiť však. A myslím, že nie. Môžem také základné veci teda. Skús pozdraviť našich hostí na dnešnom finálovom večere. Liebe Gäste, ich möchte Ihnen sehr herzlich willkommen bei dieser Gestaltung und ich wünsche Ihnen wunderschönes guten Abend. Prekladať určite nemusíme však. Všetci vedia po nemecky, Martine. Prezrad nám troška o tvojich záľubách. Ja 15 rokov tancujem, veľmi ma to baví, taktiež spievam, hrám na gitare, blogujem, veľmi rada fotím, či už seba, alebo iných, alebo aj rada stojím pred objektívom, rada čítam knihy, plávam a tak. O tom tanci troška porozprávaj, to je také zaujímavé. No tak tancujem 15. rok, takže z toho môžete usúdiť, že ma to veľmi baví. Myslím si, že každý človek má nejakú určitú vášeň a práve tanec si našiel mňa, je to moja vášeň, ktorú veľmi milujem, veľmi ma to baví, dokážem sa pri tom skvele uvoľniť. A ešte som vám asi nepovedala, čo tancujem všakže. Tancujem scénický tanec, čo môžete vlastne vidieť na doskách divadla. Má tam nejaké základy z baletu, taktiež jazz a moderný. Výborné, takže veľká tanečnička bude z teba. To dúfam. Spolu s modelingom. Tak aj to dúfam. Výborne, ďakujeme pekne. Ivana Petrušová s číslom 3. No a 4 je dnes Romana Vyhlídalová zo Sasinkova. Vítaj, ahoj. Dobrý večer. Prezrad nám takisto aj ty z úvodu, teda troška, prečo si v tejto súťaži a čo možno na to práve aj rodičia? Tak v prvom rade som chcela vyskúšať niečo nové, že či mám šancu uspieť v takejto súťaži, no a rodičia ma podporujú. Výborné, keď je doma podpora, tak si myslím, že všetko ide. Z tých tvojich záľub, čo by si vyzdvihla také čo ťa drží? Tak rada plávam, čítam knihy, športu sa nevenujem. A tak korčulujem rada cez leto. A tak to plávanie je ako taký šport, nie? No, myslím, že hej. Prezrať troška taký sen. Keď sme sa predtým spolu bavili vzadu, tak vieme, že sny sú rôzne, ale ty máš taký zvlášť pekný, milý, prezrať trošku viac. Tak ja by som v budúcnosti chcela mať vlastnú kaviareň, preto vlastne aj chodím na hotelovú akadémiu a uvidíme, ako to dopadne. Na tej hotelovej akadémii teda pomôže to štúdium, keď to máš zhodnotiť takú školu, že naozaj tam človek vie získať informácie, mnohí si myslia, že to je len nejaká taká teória
A niekedy tá škola človeku potom zistí, že mu bola na dve veci, keď sa niekde zamestná alebo niečo úplne iné robí. V tvojom prípade teda asi to nebude až tak úplne, že? Tak ja si myslím, že hotelová je dosť dobrá škola do života a podobne, že vie naučiť. A keďže chcem vlastnú kaviareň, tak si myslím, že naučí ma niečo aj o tom manažmente, o tom vedení tej kaviarne a takýchto zariadení. Dobre, výborne, ďakujeme pekne. So štvorkou Romana Vyhlídalová. Číslo 5, Aneška Ďuricová zo Žiliny. Študuje bilingválne gymnázium v Žiline. Ahoj. Dobrý večer. To bilingválne gymnázium, teda aký jazyk hlavne? Španielčinu, to je môj hlavný jazyk, a angličtina ten vedľajší. Španielčina je už aká úroveň? Už by si vedela niečo? Áno, určite. Vlastne všetky moje predmety študujem v španielskom jazyku. Dokážeš dať nejakú vetu pre našich hostí? Nejaké uvítanie? Sí, puedo. Hola, buenos días. Me gusta que puedo estar aquí y presentarme en esta competición. Y os deseo la mejor atmosfera. Gracias. Toto určite musíme preložiť, to nebola nemčina. Takže dobrý večer, prajem vám príjemný dobrý večer. Som rada, že môžem byť na tejto súťaži a že sa tu môžem prezentovať. Dúfam, že v čo najlepšom. A prajem vám príjemnú atmosféru. Ďakujem. Prezrad troška z tých tvojich koníčkov, z tých záľub, čomu sa venuješ, pokiaľ neštuduješ. Áno. Takže moje najobľúbenejšie hobby je určite tanec, lebo tomu sa venujem už od malička. Prešla som už asi všetkými štýlmi, za čo sa dá, ale úplne najviac ma baví ten, ktorému sa venujem momentálne. A sú to štandardné latinové tance. Úplne si myslím, že sú ako pre mňa troška súvisia aj možno s jazykom, ktorým študujem. A v budúcnosti by som chcela určite niečo dosiahnuť v tomto smere. Okrem týchto tancov prezradila si prednedávnom aj niečo o takom relaxačnom športe. No ty to berieš ako relax. Áno, áno. Pre mňa najväčším relaxom je behanie. Keď sa potrebujem uvoľniť a oddychnúť si, tak vždy idem behať. A väčšinou to je bez sluchatiek na uši, pretože mami na to nemá rada. Ale zasa môžem si vychutnať tú príjemnú atmosféru v prírode. Ešte, že si povedal v prírode, už som chcel povedať, že predbehneš aj mestskú hromadnú v Žiline. To nie. Určite nie. Na dedine. Keďže bývam na dedine, tak určite okolo lesa a tak. Super. Čo ty a varenie? Teraz môžem pozdraviť moju maminu. Takže vlastne toto sa bude hlavne týkať jej, pretože ona vie, že ja tak strašne veľmi rada mením všetko v kuchyni, čo máme. A mením aj všetky naše tradičné recepty a snažím sa do nich troška vniesť niečo prímorské, talianské, takže to určite mám veľmi rada, takže asi toto. Ďakujeme veľmi pekne. S číslom 5 Aneška Ďuricová zo Žiliny. 6 Adriana Horná z Banskej Bystrice. Študuje strednú odbornú školu hotelových služieb a obchodu. Správne som to prečítal. V Banskej Bystrici, predpokladám? Áno, úplne výborne si to prečítal. Mám tu napísané, že to je vlastne plán B. Táto tvoja škola. Prezrať, aký bol plán A? No keďže veľmi milujem tanec, tak plán A bol vlastne konzervatórium Jana Levoslava Belu v Banskej Bystrici. No lenže nejako to nevyšlo, pretože tam brali len dievčatá, ktoré tancujú profesionálne, no a ja tancom len žijem, takže... A tak dneska žiť tancom to už pomaly znamená, že si profíčka, ale nie všade to znamená asi teda to isté. Ale Banská Bystrica a Urpín, čo to znamená v tvojom prípade, aké spojenie? Tak týmto chcem pozdraviť určite Urpinčanov, ľúbim vás, čaute. A sú to úplne úžasní ľudia, berem ich ako svoju druhú rodinu. Je to niečo neopísateľné, s ktorými ľuďmi naozaj, ktorých máte radi a môžete vystupovať s nimi na tanci, ktorým sa naozaj bavíte. Je to niečo, má to svoje čaro. Takže opäť určite platí to, že akýkoľvek tanečný klub alebo nejaké tanečné zoskupenie je druhá rodina toho, ktorý tam tancuje. Keď sa pozrieme do sveta, určite ste precestovali niečo, alebo si aj ty precestovala spolu s tvojimi tanečničkami. Koľko bolo tých zájazdov, to asi ťažko povedať, ale kde všade ste boli, alebo kde sa ti najviac páčilo? Určite sa mi najviac páčilo v Španielsku, nakoľko sú Španieli
vášniví tanečníci. Spoznala som ohľadom súboru, som spoznala veľa kultúr, veľa ľudí a určite to bolo náležitý večer. Adriana Horná z Banskej Bystrice. Ďakujeme. Ja by som si dovolil pozvať sem na pódium ku mne pána doktora Mikolášika, europoslanca za Žilinský kraj. Dnes tu máme samé krásne dámy, slečny ešte, stredoškoláčky, keď to presnejšie povieme, no a hovorí sa tu o kráse, elegancii, o móde, čo vám nie je veľmi vzdialená téma, ani oblasť, takže prezraďte vy ten váš vzťah ku kráse, k elegancii. No tak dobrý večer vám prajem, dámy a páni, som veľmi rád, že vznikla taká myšlienka od organizátorov pozvať ma sem a cítim sa tu bezvadne, výborne. A na vašu otázku chcem povedať, že som takým občasným návštevníkom, hosťom Bratislavských módnych dní, kde pani Reháková, ktorá je takou dušou tohto podujatia, ma tam vždy pozýva. Tohto roku som tiež mal pozvanie, len som tam nemohol ísť. Ale viete, ja som taký človek, ktorý hovoril sa to o cudzích jazykoch, ja premýšľam v angličtine a vo francúzštine, lebo napríklad tá francúzština je takým mojim druhým priestorom. Študoval som 3 roky vo Francúzsku a aj sa mi snívalo po francúzsky a myslím si, že... Aj o francúzskach? Aj o francúzskach, viete, to bolo na líceu, ja som bol ešte taký, že tam som zmaturoval v cudzej reči, tak prvá láska bola francúzska, ak to môžem tu takto vybaliť, hej, no ale chcem povedať, že viete, ten jazyk, tá francúzština, móda, šarm, umenie, parfémy, to všetko by sa malo artikulovať vo francúzštine, vyjadrovať vo francúzštine a je mi to tak blízke. A poviem ešte takú podarenú možno príhodu. Raz na tej strednej škole prišla pani profesorka a pohovorila, urobíme si kompozíciu celkom inú, nie o Balzacovi, nie o Hugovi, nie o Musetovi, ale bude to à quoi sert la beauté des femmes, že komu je to na čo dobré krása ženy, viete, taká téma. Museli sme vypotiť krásnu, nejakú úvahu. A tak som si tak vtedy prvýkrát položil ako taký pokročilý pubertiak, že vlastne krása ženy to je niečo úžasné a veľmi si cením, že dievčatá, aj tá prvá časť, ktorú sme tu videli, sú veľmi kultivované, sú prirodzené, vedia jazyky, vedia tanec, vedia hudbu, takže teším sa na celý dnešný večer a prišiel som tu obdivovať krásu. Ale okrem toho, že teda sedíte medzi porodcami a vidím, že naozaj máte čo povedať a určite budete vedieť, ako rozdávať tie vaše hlasy a body, neprišiel ste s prázdnymi rukami. Áno, a to sa aj patrí, myslím si, že to je celkom prirodzené. Keď som už dostal tú takú láskavú ponuku, tak zase napadlo ma, že by som nemusel prísť celkom s prázdnymi rukami. A rozhodol som sa udeliť prvej vicemis aj Miss cenu, verím, že atraktívnu a je to zájazd, 4-dňový zájazd do Bruselu, tu je nejaký taký toho príklad, takže budem rád, už ktorá bude tá šťastlivá, prvá a druhá sa dostanú už v novembri, budúci mesiac do Bruselu, tak verím, že sa im to bude páčiť. Určite si prinesú nielen zážitky, ale teda je množstvo poznania, ako to beží práve v tom Europarlamente však. Áno, je tam samozrejme všetky pamätihodnosti mesta, nádherné Grand Place, je tam Atómium, je tam všetko možné, ale je tam návšteva Európskeho parlamentu a ja ich tam privítam, budú mať aj možnosť nahliadnúť, kde sa normálne nedostanú. Ďakujem vám pekne, pekný večer ešte. No a my poďme ďalej, skončili sme pri 6, takže nasleduje automaticky 7. Luisa Alexandrová z obce Šterusy. Ahoj. Deň vám prajem. Prezrať, Šterusy sú kde, v akom okrese? Piešťanoch. Pri Vrbovom. Piešťany pri Vrbovom. No a študuješ strednú priemyselnú školu stavebnú v Trnave. Niečo iné ako hotelová akadémia. Teda povedzme, prečo stavebná škola? No hlavne nechcela som ísť na žiadnu hotelovú ani ekonomickú a stavebná rozhodla som sa, že budem rysovať výkresy, ale predsa je na geodetka.
Ako ešte raz? Geodetka. Geodetka, no jasné. Tu ste sa venovali, nejaké obdobie si tu strávila v tejto súťaži s dievčatami. Aký je ten kolektív? Aké ste mali zážitky na tých sústredeniach? Povedz. No viete čo, ja keď som sa prihlásila do súťaže, tak mi všetci hovorili, že si tu nebudeme vychádzať, jasne, že tu budú všelijaké intrigy a tak. Ale nie sú, práve že my máme aj na Facebooku spoločnú správu a píšeme si hocičo a spolu si myslím, že všetky si super vychádzame. Boli sme aj jasné, že sme boli spolu v Chorvátsku, aj v Paríži. V Paríži sa nám asi najviac páčilo na Moulin Rouge. Tam bol ten fúkar zo spodu a všetky sme si to jasné, že super užívali. A v Chorvátsku tam bolo všetko super. Fúkar máme aj tu, takže stačí ísť bližšie. Skúsime. Skúsme potom, keď bude čo dvíhať, hej? Dobre teda, ďakujeme veľmi pekne. 7. Luisa Alexandrová. Číslo 8. Kristína Trnková z Lieskovca. Vitaj. Dobrý večer, prajem. Okres Zvolen, predpokladám, a študuješ na Strednej odbornej škole hotelových služieb vo Zvolene. Tiež povedz, prečo taká škola? Vybrala som si hotelovú akadémiu z toho dôvodu, že si myslím, že sa lepšie uplatním po strednej škole, teda medzi strednou a vysokou školou. Dobre, veď však ja ti to neberiem. Ako bolo v Paríži? Tebe sa Paríž páčil? Paríž je veľmi krásne mesto. Ja som v podstate nedúfala, že sa tam dostanem. Aspoň v takom blízkom období nie. A splnil sa mi tým taký malý sen. Malý sen. Aký je ten sen? Navštíviť ten Paríž. Sa mi splnil. Ja tu mám napísaný iný sen, tak ja sa preto pýtam, hej, ale to je väčší. Toto bol malý, dokonca vidíte, niekto môže mať aj malý sen, aj veľký sen. Koľko tých snov máš celkom? Takéto cestovateľské sú 2. A jeden už je splnený, takže ostáva už len jeden. Ono sa hovorí, že keď ten sen prezradíme, takže by sa nemusel asi splniť, ale predsa povedz. No, tak ja si želám si navštíviť Rio de Janeiro. Z dôvodu toho, že sa mi tam veľmi páči, či už som to videla na fotkách alebo vo filmoch. A myslím si, že je to také okúzľujúce a iné mesto. Odlišné. Okúzľujúce a iné mesto. Náhodou nemáš servítku? No, momentík musím sa chytiť. Môžem? No. A teraz ďakujem. Teraz sa mi bude vyzúvať. Ja ti to vrátim, počkaj, jasné. Ďakujem. Není zač, ja ďakujem pekne. Nemali sme leukoplast, takže... To aby ste videli, že čím všetky musia prejsť také finalistky Miss stredoškoláčky, teda, že nie je jednoduché v tom chodiť však. To určite nie. Má aj niektorá iná ešte niečo v topánke? To vám neviem povedať, to sú také malé tajomstvá. Neviem, čo sa tam vojde, rúž alebo nejaká iná pomôcka? To do podprsenky. Do podprsenky? Skúsime iné číslo. Kristína Trnková. 9, nech sa páči. Denisa Gujenová. Správne som to prečítal. Áno, správne si prečítal. Dobrý večer, prajem. Z Trnavy študuje strednú priemyselnú školu dopravnú, takisto. No povedz, prečo dopravnú? Túto školu som si vybrala preto, lebo chcem byť v budúcnosti letuškou. Letuškou. Čo znamená byť letuškou v dnešnej dobe? No, chceš cestovať zadarmo? Áno, chcem cestovať zadarmo a ešte aj, aby mi za to zaplatili. No paráda, ľudia, nájdeme si všetci takú robotu, že cestujeme zadarmo, ešte nám za to platia. A nemusí to byť v železniciach Slovenskej republiky, samozrejme, tí za to neplatia. Takže cieľ máme splnený, to cestovanie, keď teda hovoríme. Precestovala si s týmto kolektívom tiež viacero miest, kde sa ti páčilo najviac? Najviac sa mi páčilo v Paríži. Prečo Paríž? Lebo mi tam bývala sestra a vždy som tam chcela ísť a navštíviť ju, ale nikdy sa mi nepodarilo. A vlastne pomocou tejto súťaže sa mi podarilo navštíviť Paríž. Super, takže tiež sa splnil taký maličký sen asi? Áno, splnil sa mi. A okrem študovania a chystania sa, pripravovania na tú letušku, čo robíš vo voľnom čase? Rada tancujem, aj som sa venovala tancu. Približne 3 roky, tancovala som hip-hop a moderné tance. Potom rada sa zabávam s kamarátkami, samozrejme na diskotékach občas, keď rada tancujem. A rada občas pečiem koláče. Pečieš koláče, takže teraz na Vianoce budeš piec? Tak pomôžem babke.
pomôže babke, ale ak by ste chceli, tak potom objednávky vieme dohodnúť, samozrejme, že? Samozrejme. Výborne to dám, ďakujeme pekne. 9. Denisant Gujenová. S 10. pripnutou na boku prichádza Nikoleta Rafajová z Vrútok. Nedaleko tu sme doma v okrese, študovala obchodnú akadémiu v Martine. Ahoj. Dobrý večer, prajem. Tiež povedz, obchodná akadémia. Prečo? Pretože som chcela školu, kde sa nenachádza fyzika a chémia. Takže to vyšlo. Áno. Výborne, pozdravujeme všetkých fyzikárov a chemikárov. Áno, pozdravujem veľmi. Čo robíš okrem školy? Aké máš koníčky? Zabávam sa, športujem, baví ma herectvo, cestujem niekedy, keď sa dá. Herectvo, pozor, herečku tu máme. Dúfam, že to nehráš na nás všetko. To nezistíte. Nezistíme, to si povieme vzadu. Kto čo na koho hral, ako dlho hráš, ako sa venuješ vlastne tomu herectvu, na akej úrovni? Približne 6 rokov. Chodila som vlastne do základnej umeleckej školy vo Vrútkach ako odbor alebo krúžok a tam som zabsolvovala a vlastne pokračujem teraz. Sme sa oddelili a máme to ako taký klub. Takže pôsobíš v klube, nie je to žiadne ochotnícke divadlo. A teda s tým klubom sú nejaké zážitky, cestovania, čo ste všetko prežili? Je niečo také zaujímavé, čo sa dá prežiť v hereckom klube? Tak chodili sme po súťažiach. Neviem, mali sme výlety, chodili sme do Bratislavy, tam sme boli na absolventskom výlete. Boli sme vlastne v divadle. A čo všetko si hrala, aké postavy? Alebo teda, čo ti najviac ide? Akú postavu zahrať? Alebo akú scénu, akú situáciu? Tak hrala som väčšinou zaľúbené postavy. A strašne by som chcela vyskúšať zákernú postavu. Hrala, hej? A tie zaľúbené si iba hrala? No. Dobre, takže nehrá to tu na nás. A zákernú postavu prečo? Neviem, lebo to má každý rád. Povedz tiež nejaký zážitok teda z tohto všetkého, čo ste absolvovali spolu. No, veľmi sa mi páčil výlet do Paríža, pretože Paríž, mesto lásky, mesto módy, veľmi ma to zaujímalo, vždycky som chcela vidieť Eiffelovku naživo a vlastne taký malý sen, ak sa dá povedať, že sa splnil. Dobre, ďakujeme pekne. Vrútočanka, 10. Nikoleta Rafajová. 11. číslo Klaudia Kunová, nech sa páči, z Košíc, z východu, tá východňare. Dobrý večer, prajem. Zle odpovedala, nevadí. Študuje gymnáziu Milana Rastislava Štefánika v Košiciach. Okrem toho, že študuješ, teda aké máš záľuby, prezrať? Tak baví ma maľovanie, kreslenie, venujem sa tomu už vyše 10 rokov. Navštevujem aj umeleckú školu u nás v Košiciach. Okrem toho zvyknem behávať alebo robiť gelové nechty kamarátkam a takto. Takto namaluješ nechty, není problém. Čo vieš také všetko namalovať? Alebo je niečo, čo by si nedokázala namalovať? Pretože mnohí maliari povedia, že najťažšie, ja neviem, možno, že voda alebo vodopád, proste niečo také. Či vôbec nie? Tak voda sa ťažko kreslí, ale dá sa. Zatiaľ som neprišla niečo, čo by som nedokázala. Maluješ ako? Sadneš si doma a niečo chceš iba obmalovať, alebo teda skopírovať, alebo ideš aj von, že naozaj ťa niekto v Košiciach nájde vonku na poli alebo v parku a tam sedíš rozložená so všetkým a maluješ? Tak keď je teplo a pekne a napríklad teraz ako je jeseň a všade sú farebné stromy, tak to zvyknem aj v prírode. Ale väčšinou na tej výtvarnej a keď napríklad v škole, keď vidím, že nejaká spolužiačka má tam dobré svetlo na tvári alebo tak si ju rýchlo nakreslím. Tak keď je, kedy. Takže aj také rýchle malovanie, hej? Ako keď vidíme niekoho, ja neviem, na jarmoku alebo hoci kde, že zrazu tam niekto sa posadí na stoličku, za 10 minút má obrázok. No, napríklad. Ty si prezradila taký zaujímavý zážitok v tom Paríži, to bolo, myslím, ona nechce o tom veľmi rozprávať, ale ja to prezradiť musím, viete, však slečny tu rozprávali, aký je Paríž krásny, že čo tam zažili, rozprávali o tom Fukári a o niečom podobnom, Eiffelová väža. Ale čo si toto dievča zapamätalo z Paríža, tak si zapamätala, keď boli v metre a 3 dievčatá nestihli nastúpiť. Ostali tam však. No, to sme mali naplánované, že ideme na veľvyslanectvo, teda tým metrom. A keď sme do ňoho nastúpili, tak sme zistili, že 3 dievčatá plus kameraman ešte ostali za sklom a kývali nám, tak potom sa to nejako našli, vysvetlilo sa to nejako. Paráda, takže zábery z metra nečakajte, tie nenatočili.
Dobre, ďakujeme pekne. Klaudia Kudová s číslom 11. Angelika Stimová s číslom 12. Ona je z takej zaujímavej obce, to rozoberieme ďalej. Najprv poviem, že teda študuje Strednú odbornú školu obchodu a služieb Samuela Jurkoviča v Bratislave. No, dobrý večer prajem. Dobrý večer, no a teda tá tvoja obec, alebo to tvoje rodisko, alebo bydlisko, ako sa volá, prezrať? Volá sa to Nový život Tonkovce. Nový život, neviem, či už niekto počul takú obec. Takže nový život, ako sa žije v takom novom živote? Je to taký nový život, že tam sa ľudia vracajú z iných miest a chcú tam začať nový život? S tým, že sa to volá Nový život, proste je tam úplne že nuda, nič tam není. Takže tak. A názov sa to volá že Nový život. Kvôli tomu sa chcem presťahovať do Bratislavy, lebo proste sa tam nudím. No, vidíte to, Angelika z Nového života chce zažiť nový život alebo začať nový život v Bratislave. Tak. No a teda, aký by mal byť ten tvoj život? Povedz, tvoje plány, tvoje vízie, záľuby, záujmy. No, takže ten môj nový život by bol ohľadom modelingu. Proste v živote chcem niečo dosiahnuť, byť známou proste ohľadom modelingu, takže tak. A proste mám rada módu, tanec, hudbu a spoznávanie nových ľudí. Proste. Ten tanec, aký tanec? Dá sa špecifikovať? Skôr také modernejšie, napríklad latino, reggaeton, také kubanské a tak ďalej. A kde tancuješ teda? Či len po diskotékach? Ja netancujem nikde, skôr len takto. Ale proste ja to mám v sebe, proste milujem hudbu a ja to baví. Dobre, ďakujeme pekne. S číslom 12 Angelika Stimová. A teraz si predstavíme nášho druhého hudobného hostia. Ide o zoskupenie, ktoré produkuje aktuálnu tanečnú hudbu. Ich spolupráca je skôr so zahraničnými vydavateľstvami. V Španielsku, Taliansku, Nemecku, tam sa im úspešne darí. Pracujú, hrajú a tancujú spolu už 9 rokov. Nepovedali mi viac, čo ešte spolu majú. A vo februári by mal výjsť ich druhý album. Takže nech sa páči, Papa Jam. A poďme trošku ruky hore. Super vzadu. Skrývaš svoju tvár, cítim, že ťa strácam, bez teba som zlá. Tak ťa prosím vráť sa, skrývaš svoju tvár, cítim, že ťa strácam, bez teba som zlá. Tak ťa prosím vráť sa. Poďme vzadu. Sám v kúte spíš, nevnímam tvoju skrýš. To, čo mám, uvidíš. Dúfam, že mi odpustíš. Máš dôvod ísť, neskrývaš to, čo má prísť. Na chvíľu ma poblázníš. Dúfam, že mi odpustíš. Skrývaš svoju tvár, cítim, že ťa strácam, bez teba som zlá. Tak ťa prosím vráť sa, skrývaš svoju tvár, cítim, že ťa strácam, bez teba som zlá. Tak ťa prosím vráť sa. Poďme ľudia. Skrývaš svoju tvár, cítim, že ťa strácam, bez teba som zlá. Tak ťa prosím vráť sa, skrývaš svoju tvár, cítim, že ťa strácam, bez teba som zlá. Tak ťa prosím vráť sa. Poďme aspoň na záver ruky. Poďte si. Hop. Super. Ešte. Aj vzadu. Ste skvelí. Ďakujeme veľmi pekne. No a teraz samozrejme prichádza asi to najkrajšie a najzaujímavejšie, prečo chodia hlavne muži na takéto súťaže. Promenáda v plavkách. Predstavia sa teda v plavkách od firmy Bepon a v topánkach od firmy CCC. Takže dievčatá, nech sa páči.
around here like you wanna be someone else. Oh, I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine. Mine, oh mine. Treasure, that is what you are. Honey, you're my golden sun. You can make my wish come true. If you let me treasure you. If you let me treasure you. Pretty girl, you should be smiling. A girl like you should never look so blue. You're everything I see in my dreams. I wanna say that to you if it wasn't true. Oh, I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine. Mine, oh mine. Troška si dáme taký menší oddych. Nebojte sa, všetko je tak, ako má byť. Presvedčí vás o tom aj Michaela. Slnko má nový parfém hviezdy, letný sen. Pláž fandí, modný Molan ťažko odolám. Ja mám zas chuť na všetko zabudnúť, len mám múza, náručí muža, niekam sa prísť, hľadať kúsok nehy a iné brehy. Každý rok to zistím, že tým mužom si aj ty, aj ty, aj ty, aj ty. Keď iba ty si môj letný vliet, všetko je tak, ako má byť. Keď sa spolu môžeme stratiť, tak všetko je tak, ako má byť. Keď aj staré znie jak nový hit, všetko je tak, ako má byť. Herbou smiechu dýcha celý byt, no tak všetko je tak, ako má byť. No mohli by ste mi pomôcť? No ja vás nepočujem. Ďakujem. Keď iba ty si môj letný vliet, všetko je tak, ako má byť. Keď sa
čas spolu môžeme stratiť, tak všetko je tak, ako má byť. Keď aj staré znie jak nový, všetko je tak, ako má byť. Hrbou smiechu dýchať celý byt, no tak všetko je tak, ako má byť. A my sa pomaly dostávame do ďalšej disciplíny. A to sú voľné disciplíny finalistiek, takže tu môžete od tých báb očakávať čokoľvek, všeličo možné. Teda Alexandra Straková z Kysuckého Nového Mesta, prezrať teda, o čo pôjde, čo si zvolila vo voľnej disciplíne. Takže ja mám ľudový tanec, ako už bolo spomínané. Je to z okolia Kysuc. A neviem. A už netreba k tomu nič dodať, už iba pozerať, takže veľa šťastia. Takže ľudový tanec, verím, že potešil. Teraz, no ťažko to nazvať, či to bude ľudové. Bude to ľudový výrobok, môžeme to aj tak nazvať, aj keď nie je zrovna v tom pravom slova zmysle, že ide o výrobok, ide o šaty. Teda bude to prehliadka, módna prehliadka, ale papierových šiat. Neviem, či už ste niekedy videli šaty z papiera. A naozaj kompletne z papiera, teda vyrobené čisto ručne, z čistého papiera a dokonca mi povedali, že ak to zmokne, tak to ide dolu, však samozrejme, nie je žiadny problém. Takže, no a s touto voľnou disciplínou sa predstaví číslo 2, Evelina Grešová. Vidíte, že naozaj to je papier, normálne takto, ale čo je zaujímavé, že toto by ste čakali, že z čoho?
Pekné však. Ja som sa pýtal, či je podobné aj dolu, ale to mi nepovedali. Takže všetko je takto z papiera spravené, takže to musíte veriť. Povedz teda, prečo je to také tvrdé, čo ste tam pridali? No, to je lepené vlastne takým lepidlom, aby to držalo. Pretože tie korzety musia mať svoj tvar, aby sa dali obliecť. Čo s takýmito šatami? Je to jednorázovka, alebo vieš to odložiť a znovu si to niekam oblečieš? Tak určite nie do mesta, ale odložiť nejaká pamiatka. Ja si myslím, že to bude dobré. A tá výroba spočíva v čom? Alebo ako dlho? To vážne vyrobíte vy 3 baby v rukách? Alebo ako to vyrobíte? To sa šulá prstami a to sa nalepí na to. Dobre, toto sa ušúlalo, keď to tak povieme. Sukňa? To je lepená. Sukňa je lepená, tá sa neušúlala. A dážnik, vystreš ho? Prosím? Či ho vystreš? Nie. Dážnik nevystre, ale zase myslím si, že taký papierový dážnik v daždi by ti bol asi vlastne na nič však. Áno. A teda koľko trvajú také šaty spraviť? Fú, taký týždeň. Týždeň. Takže a tieto šaty ste pripravovali zvlášť na túto príležitosť? Áno, určite, že zvlášť sme sa na to pripravovali a všetky 3 vlastne sme sa na tom pojali. Výborne. Myslím si, že určite ešte jeden potlesk si to zaslúži. Ďakujeme, slečny. Číslo 3. Ivana Petrušová zo Svitu. Ona má pripravený spev. Prezrať teda troška, o čom to bude? Je to pesnička od poľskej speváčky Margaret. Je po anglicky, volá sa Thank You Very Much. Takže nech sa páči. Space calling out again. Say what? Houston, this is the end. We're lost. Ticky, ticky, tack. Time's up. Station is shutting down. Bad luck. Barbarella meets Godzilla. Since you and Buddy both cling to your pantyhose, I wanna thank you much. Thank you very much. Yeah, thank you very much. I wanna say I'm sorry, but I'm really not. Guess I had enough. I'm feeling dangerous. I wanna say I care, but I'm gonna say no, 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 no thanks. No, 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 no thanks. No thanks. Nasleduje, alebo teda toto bola ešte raz pre úplnosť, Ivana Petrušková s číslom 3. A teraz 4 troška vás rozhýbe, aspoň teda dúfam, že rozhýbe. Ona sa rozhýbe určite, pretože zatancovať zumbu, to sa nedá bez toho, aby sa niekto nehýbal. Takže dúfam, že ju podporíte. Nech sa páči, Romana Vyhlídalová. Pégate y zumba conmigo con movimiento. Este baile no hay salida, que corra el tiempo. Pégate y zumba conmigo con movimiento. Este baile no hay salida, que corra el tiempo. Pégate y zumba conmigo con movimiento. Este baile no hay salida, que corra el tiempo. Pégate y zumba conmigo con movimiento. Voy bajando, la estás sintiendo. Voy subiendo, con más movimiento. Voy bajando, la estás sintiendo. Voy subiendo, con más movimiento. Romana Vyhlídalová, dúfam, že vás trošku rozprúdila. Pokiaľ nie, tak sa o to postará ďalšia. To je Aneška Ďuricová s číslom 5. Prezradím, že vám zatancuje argentínske tango. Si algún dolor está flotando sin querer, se empalan todos compañeros que son cosa del bandoneón, que por gusto nada más esta noche de verbena se le ha dado por llorar.
povedzme, prečo argentínske? Alebo vieme povedať nejaký rozdiel na porovnanie s tým obyčajným klasickým tangom? Tak aj pôvod majú aj rozlišný a taktiež aj postavenie je iné. Ale ja by som možno radšej dala slovo troška môjmu partnerovi. Je to vlastne môj tréner, ktorý ma vyučuje a ktorého si veľmi vážim a ktorému veľmi pekne ďakujem, že mohol ma doprevádzať. Takže možno ešte ona môže nejakých pár slov povedať. Takže o argentínskom tangu vzniklo to v Buenos Aires, bol to pôvodne tanec takých skôr chudobných ľudí. Veľmi sa to spopularizovalo, potom bola taká zlatá éra tanga, kde sa to stále tancovalo. Všetci to tancovali. A keď ten rozdiel medzi tým európskym, tak to európske vzniklo v Paríži, ale bola to reakcia práve na toto argentínske, kde si pravdepodobne niekto podnikavý majiteľ nejakého lokálu pozýval tých argentínskych hudobníkov. A Európania príliš nevedeli, ako sa to má tancovať. A tancovali si na tú hudbu po svojom a tak vlastne vzniklo také európske tango. Povedz, ako sa dostala ty k tangu? Je to dlhá história, či to bolo nejaký záblesk a zrazu bum, tancuješ? No ja tancujem klasické tango, ale argentské tango to som chcela sa tak troška naučiť, pretože sa mi to veľmi páči. A taktiež mám pôvod v krajine, kde sa vyučuje španielčina, kde sa hovorí po španielsky. A je to také zaujímavejšie možno takto v tomto prostredí tancovať. Výborne. Ďakujeme pekne. Adriana Horná, nech sa páči. Ahoj. Dobrý večer. Dobre, funguje to. Ľudová pieseň. Má aj venovanie komu? Áno, chcela by som ju venovať svojim rodičom, ktorých veľmi milujem. A bohužiaľ mamke, ktorá ma nemohla prísť podporiť, ale pozorujeme tam v tej kamere. Super. Adriana Horná. Ach, mamičko moja, čo to ide z dova? Ach, mamičko moja, čo to ide z dova? Či je to čierňavá, či to mrkavá? Ani to čierňavá, ani to mrkavá, ani to čierňavá, ani to mrkavá, to po tebe, dievko, zlatá kolembavá. Kade tamok prišli, naraz na voz vzali. Kade tamok prišli, naraz na voz vzali. Otcovi materi ďakovať nedali. Vám, mamko, ďakujem za dobrovchovania. Vám, mamko, ďakujem za dobrovchovania. A vám, môj otecku, zaplám vo vydania. A vám, môj otecku, zaplám vo vydania. S číslom 7 Luisa Alexandrová príde zatancovať čaču. Free your mind. No, no, no.
S číslom 8 Kristýna Trnková z Lieskovca a bude prednášať veľmi známe od Milana Lasicu Spomínam na Paríž. Spomínam na Paríž v útrapách z intelektu. Spomínam na Paríž, predo mnou len fľaša sektu. Spomínam na Paríž, pení sa séna zvodná. Ja spomínam na Paríž a vyprázdnim pohár do dna. Spomínam na Paríž, tie spomienky sú staré. Spomínam na Paríž, čo asi robí Maré. Spomínam na Paríž, v kaviarni sedí Funes. Spomínam na Paríž, na Montmartre ma unes. Spomínam na Paríž, na chladné rána Moulin Rouge. Spomínam na Paríž a padám do kalúž. Spomínam na Paríž, v zrkadle mení tváre. Spomínam na Paríž a tichne hudba v bare. Pán Lasica a ja spomínam. Spomínam na Paríž, keď náš smiech letel davom. Spomínam na Paríž pred ferme Notre Damom. Spomínam na Paríž, víťazný oblúk vojen. Spomínam na Paríž a so mnou spomína 11 krásnych slečien. Spomínam na Paríž, už z neho neubudne. Spomínam na Paríž a na vás nezabudnem. Ďakujem. Spomínam na Paríž. Spomínaš aj ty na Paríž teda? Často spomínam na Paríž. Ale aj tak, ako sa píše v tej básni, v tom prednese, ako to bolo? Určite nie pri fľaše sektu, ale spomínam áno. Aj tak, ako sa píše v tom texte. To sme museli dať na správnu mieru, takže ďakujeme pekne. Kristýna Trnková. Čo sa týka deviatky, Denisky Nguyenovej, zahrávam na husliach a bude to časť zo známeho trháku filmu z Titaniku. Toto fúka celkom fajn, nemôže to byť samozrejme blízko na ňu kvôli mikrofónu, takže známa pieseň My Heart Will Go On v podaní Denisy Nguyenovej na husliach. Prichádza teda Vrútočanka Nikoleta Rafajová s číslom 10, no a bude spievať a hrať na niečom, takže príjemný zážitok. I got my ticket for the long way round to buy the whiskey for the way. And I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what you say? When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, gonna miss me everywhere, oh. You're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, gonna miss me everywhere, oh. You're gonna miss me when I'm gone. Prezraďte nám teda troška takýto štýl alebo takýto hudobný nástroj nikto nečakal, hej? Tak povedz troška viac o tom. No ja som vlastne ani to nepoznala, toto, čo som hrala. Ja som sa to naučila cez leto na chate a veľmi ma to zaujalo, veľmi sa mi to páčilo sa mi, ako to tie baby hrali. Som si povedala, že to skúsim. Nie je to náročná pesnička, keďže neviem vysoké tóny, tak som to skúsila. Ale teda malo to zvuk, tón a melódiu? Málo. Potleskom to vieme... Jasné.
Super, ďakujeme teda. S 10 Nikoleta Rafajová. Máme tu pripravené aj už nejaké ukážky, čo teda všetko už zišlo z jej ruky. Je to teda Klaudia Kunová z Košíc, no a kým ona sa tu bude realizovať, tak mám tu také menšie ukážky porodcom, nech vidia, že čo už všetko teda vzniklo. Takže nech sa páči. Just bringing me out the door. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your shit, babe. Saves a fire starting in my heart. Reaching a fever pitch, just bringing me out the door. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your shit, babe. Saves a fire starting in my heart. Reaching a fever pitch, just bringing me out the door. Dámy a páni, 4,5 minúty toto vzniklo, takže predstavme si, čo by vzniklo za 4,5 hodiny. Čo by vzniklo za 4,5 hodiny napríklad? Tak uhlíkom určite niečo väčšie, ale farbami by to bolo určite lepšie. Ale to je takisto výborné, dúfam, nie? Ďakujeme pekne. Klaudia Kunová. Poďme k tej 12-ke, poslednej teda, čo sa týka voľných disciplín. To bude opäť o tanci, ale povedal by som, že naozaj o takom zrejme energickom podľa toho, čo mala oblečené. Moc toho oblečeného nemala, poviem. Takže zase bude na čo pozerať. 12-ka Angelika Stimová. Nech sa páči na pódium. Este menor que usted la tengo en mi soñar, acaricio su piel, le quiero confesar hoy. No me importa que usted sea mayor que yo, hoy la quiero en mi cama y no malinterprete mi intención, es que aguanto las ganas, por eso me he venido a decírselo, que hoy la quiero en mi cama, si no te importa yo dímelo. No me importa que usted sea mayor que yo, oye, te quiero a que usted tenga mil amores, yo creo en el destino, oye, tú sabes que Dios tiene sus razones, él es mayor que yo, oye, te quiero a que usted tenga mil amores, yo creo en el destino, oye, tú sabes que Dios tiene sus razones, avanza, vamos, no te dejes, no te bla bla bla, saca la cartera o en la cama. Dievčatá, nech si teda oddychnú, dali zo seba to, čo vedeli, to, čo každá najradšej robí, predviedli sa, dúfam, že v tom najlepšom svetle, porota má nad čím rozmýšľať, má čo hodnotiť. A teda, aby sme si trošku oddychli, aj finalistky, aby si oddychli, tak opäť prenechávam toto pódium Michaele s piesňou Krásny deň. Len tak kráčam, neviem kam. Krásny deň, keď len tak lietam, nečakám. Deň je môj, smejem sa nebu tvárou tvár. Svet ma drží za ruku, dnes sme dobrý pár. Míňam cestou cudzích známych, úsmev im skrývam pod kobu. Plním ho splnenými snami a kvetmi z vlastných
drží za ruku, dnes sme dobrý pár. La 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 la, som tak trochu bláznivá. La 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 la, keď má život správny pád. La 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 la, ja viem, že je vždy o čo stáť. La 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 la, plno ľudí, čo máš rád. Bavíte sa dobre? Ma až sem niesol a do vlasov mi zapučí. Zahrá svoju pieseň, nikto nie je sám. Všetkne sa smútiť nesmie, dnes len stúpam a neklesám. Krásny deň je ten, deň, keď úsmev máš. Keď sa ti vráti, kým môžeš dávať, ži ako posledný krát. Na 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 na, túžim zas, na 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 na, objímať sveda v nás, na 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 na, lásku nás, na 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 na, túžim zas. Krásny deň. Ďakujem veľmi pekne. Nasleduje teda módna prehliadka finalistiek v outletovom oblečení od firmy Outlet Gallery Martin, no a samozrejme v topánkach CCC. Nič nám tu už nezavadzia teda, takže nech sa páči, finalistky na scénu.
ostáva nám na malú chvíľu rozlúčiť s porotou, ale nie teda na dlho, ani tá rozlúčka nie je veľmi také správne slovo. Pôjdu sa poradiť, dať hlavy dokopy, zosumarizovať to, čo si pozapisovali, to, čo videli, to, čo počuli. Príde opäť aj Michaela, ale aj naše finalistky. Takže ešte si vychutnajte to, čo nám predvedú. She was more like a river queen for the movie scene. I said, oh my, but what do you mean? I am the one who dance and go around. She says I am the one who dance and go around. She told me her name was Billie Jean, other guys have seen that every eye turning eyes and dream being one. The dance of the blood in around. People always told me they can't know what to do. So groundbreaking and get high. Mother always told me they can't know your love. They can't know what to do. Billie Jean's not my love. She's just your girl. Brooklyn, I am the one. But the cheer's not my son. She says I am the one. But the cheer's not my son. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy the big house where we both could live. So excuse me for getting, but these things I do, you see, I've forgotten if they're green or they blue. Anyway, the thing is, what I really mean, your eyes, the sweetest eyes I've ever seen. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is while you're in the world. Čo treba, tak určite treba najprv všetky finalistky pozvať sem k nám na pódium. A ako inak, ak nie je potleskom. Takže dievčatá, poďte medzi nás. Čas na spoločné fotenie, samozrejme krásne, farebné, usmievavé, usmiaté. Netrpezlivo čakajú, samozrejme, ale tak nedá mi to. Veľké napätie? Áno. Vieš predpokladať výsledok? Radšej si ani netrúfam tipnúť. Netrúfa si tipnúť? Tiež napätie, aké? Dalo by sa krájať? Samozrejme. Ako to vyzeralo vzadu už tieto posledné chvíle? Veselo. Veselo, takú odpoveď som nečakal, to je dobré, ale tak treba mať vždycky zmysel pre humor, úsmev samozrejme. Dobre teda,
Každá z finalistiek samozrejme získava darčekový balíček od firmy Bepon a takisto poznávací zájazd v Paríži, ktorý ste absolvovali v apríli počas súťaže, takže neplačte, dievčatá, aj tie, ktoré by sa neumiestnili, ktoré by nezískali titul. Toto už máte vo vrecku a myslím si, že môžeme ísť k tomu prvému titulu a to je Miss Silueta. Takže to pôjde z rúk Tomáša Veselického. Má tu teda to meno, má tu teda to číslo, my toto už vidíme. Takže titul Miss Silueta stredných škôl Slovenskej republiky v roku 2013 sa stáva finalistka s číslom 9 s počtom hlasov 482 Denisa Dgujenová. Gratulujeme, ešte raz potlesk. Miss Silueta Denisa Dgujenová, prepáč, nehnevaj sa za to meno, získava teda okrem toho, čo už má na sebe, aj darčekový balíček od firmy Bepon. Gratulujeme. Poďme ďalej, aby sme to nenapínali, teda Miss Kiss, teda to bola tá spomínaná anketa, alebo teda hlasovanie, kde dievčatá spravili svoj otlačok pier. Môžete si ich ešte teraz všimnúť a tí, ktorí ste hlasovali na internete, tak porovnávať, že či ste naozaj trafili. Takže poďme sa pozrieť na to, ktorá sa stáva Miss Kiss. Stáva finalistka číslo 4, Romana Vyhlídalová. Gratulujeme. Miss Kiss Romana Vyhlídalová zo Sasinkova získava poukaz na ubytovanie od penziónu Oáza v Turčianskych Tepliciach a takisto darčekový balíček od firmy Bepon. Poďme ďalej. Miss Internet. Kto to teda je? My to tu už na tom papieriku vidíme. Titul Miss Internet stredných škôl sa stáva finalistka s číslom 1, počet hlasov 11 485, Alexandra Straková. To vôbec nevadí, má titul, samozrejme zatlieskame. Číslom 1 Alexandra Straková z Kysuckého Nového Mesta. Miss Internet získava poukaz na ubytovanie od penziónu Oáza v Turčianskych Tepliciach a takisto darčekový balíček od firmy Bepon. No a štvrté hlasovanie teda, ktoré bolo ovplyvnené aj vami tu v sále, to je teda Miss Sympatia. Nech sa páči, poďme teda prezradiť to meno. Tak titul Miss Sympatia stredných škôl za rok 2013 získava s počtom hlasov 205 finalistka s číslom 10 Nikoleta Rafajová. Gratulujeme. Miss Sympatia sa teda stáva číslom 10 Nikoleta Rafajová z Rútok. Získava takisto poukaz na ubytovanie od penziónu Oáza v Turčianskych Tepliciach a darčekový balíček od firmy Bepon. No druhá vicemiss. Druhou vicemiss stredných škôl Slovenskej republiky 2013 sa stáva finalistka s číslom 6 Adriana Horná.
Gratulujeme. Druhá vicemis Adriana Horná z Banskej Bystrice. Okrem kvetov, šerpy a korunky na hlave od Outlet Gallery získava i poukaz do vlasového štúdia Janky Veselkovej, poukaz do kozmetického štúdia Zuzany Kolenovej, darčekový balíček od firmy Bepon a značkové hodinky od Topline Diamonds. Adriana Horná, druhá vicemisk. Vážené dámy, vážení páni, je mi cťou vyhlásiť umiestnenie na druhom mieste, čiže prvou vicemiss stredných škôl Slovenskej republiky 2013 sa stáva finalistka s číslom 11 Klaudia Kuncová. Aby som vám teda odovzdal, ako som ohlásil, prvá vicemiss a definitívna víťazka. Obidve pocestujete do Bruselu, takže nech sa páči poukaz. Sú tam všetky informácie, kde sa máte prihlásiť, ako to bude fungovať. Nech sa páči. Ešte raz gratulujeme. Prvá vicemiss Klaudia Kunová z Košíc, okrem teda toho štvordňového zájazdu od pána europoslanca Miroslava Mikulášika získava takisto korunku od Outlet Gallery, poukaz do vlasového štúdia Janky Veselkovej, poukaz do kozmetického štúdia Zuzany Kolenovej, darčekový balíček od firmy Bepon a značkové hodinky od Topline Diamonds. Gratulujeme ešte raz. Pri prvej vicemiss sme zabudli, je tam ešte jeden darček navyše, je to šperk Allo Diamonds od Kanadsko-Slovenskej obchodnej komory v hodnote 800 €. Ospravedlňujeme sa, že sme to museli takto až doložiť, ale teda poďme už k tej miss. Takže definitívnou víťazkou ročníku 2013 Miss stredných škôl Slovenskej republiky sa stáva finalistka s číslom 3 Ivana Petrušová. Gratulujeme! Miss stredných škôl Slovenska. Tu stojí pred vami v plnej kráse, úsmev na tvári, slzy v očiach, ak sa nemýlim, Ivana Petrušová. No a čo všetko získava, okrem tohto prestížneho titulu? Samozrejme zájazd do Bruselu, exkluzívne fotenie v honorovanej výške 3000 € pre prestížny časopis Kanada, exkluzís od Kanadsko-Slovenskej obchodnej komory, štvordňový zájazd do Bruselu, áno, no a teda samozrejme korunku od Outlet Gallery, takisto vysávač od servisu elektroniky Jozef Vojtek, to po tej korunke sa veľmi hodilo, poukaz do vlasového štúdia Janka Veselková, poukaz do kozmetického štúdia Zuzana Kolenová, darčekový balíček od firmy Bepon a značkové hodinky od Topline Diamonds. Gratulujeme ešte raz, veľký potlesk pre Miss stredných škôl Slovenskej republiky 2013 Ivana Petrušová zo Svitu. Vo Svite majú misku. Samozrejme gratulácie dámy jedna druhej, ako inak by to bolo. Ale ešte tu máme dokonca jednu špeciálnu cenu.
Špeciálna cena teda spočíva v tom, že to meno, ktoré prezradíme, tak dostáva poukaz na spoluprácu s nahrávacím štúdiom 7 z Prešova. Prezradíme meno? Pekný večer prajem. Ja by som musel oceniť výstup každej jednej finalistky vo voľných disciplínach a mňa ako majiteľa nahrávacieho štúdia najviac upútala. Rozhodol som sa dať ten poukaz na nahratie singla finalistke číslo 3. Ivana Petrušová. Tak slečný, máme za tým, alebo máte za tým. Idem sa opýtať na dojmy, už vládzete rozprávať. Povedz, aký je to pocit, alebo povedz to, čo máš na srdci. Ja sa strašne teším a chcela by som poďakovať aj pánovi riaditeľovi za tú trpezlivosť, čo s nami mal, aj všetkým okolo z celého štábu, aj dievčatám, dúfam, že sa budeme stretávať po súťaži ďalej a ja sa veľmi teším. Takže veľká radosť. A to je správne, áno, naozaj. Teraz z tejto strany ty tiež prezrať svoje pocity, to, čo máš na srdci, čo ti momentálne behá v hlave. Bolia ma nohy. Fakt strašne ma bolia nohy, ale ja myslím, že toto bola fakt super súťaž. Babi, budete mi veľmi chýbať. Nádhera. Ako veríme jej obidve veci, aj tie nohy jej veríme a aj túto radosť a toto dojatie, ale čo teda nám povie Miss stredných škôl? Ja som veľmi šťastná a veľmi pekne ďakujem za tento titul. Priznám sa, že som to absolútne nečakala, mali sme všelijaké typy my medzi dievčatami. A chcela by som veľmi pekne poďakovať za všetko, čo sme mohli zažiť, za Paríž, za Chorvátsko, za všetky sústredenia. Bolo to všetko veľmi krásne a som rada, že som našla tých svojich, medzi ktorými sa cítim dobre. A budem rada, ak sa s dievčatami budeme stretávať aj naďalej. Veľmi pekne ďakujem za všetko. Miss Sympatia, takisto dostaneš slovo. Ako by to bolo obísť tiež tvoje pocity, dojmy z takéhoto titulu? Som veľmi rada. Tiež sa teším. No. Môžeme povedať, že vo Vrútkach máme veľmi sympatickú stredoškoláčku. Na obchodnej akadémii bude oslava, privítanie, ako sa patrí zrejme. No, tak ja keď som sem odchádzala, tak som prichádzala, tak som vlastne odchádzala od veľkej skupiny a strašne mi to prijali, tak som zvedavá, čo na to povedia. Myslím, že sa budú určite tešiť. Som rada, že som vyhrala aspoň siluetu a som rada za všetky misky, ktoré vyhrali. Tak ja sa veľmi teším, nečakala som to a chcem veľmi poďakovať za všetky zážitky a za všetko, čo pre nás štáb robil aj za dievčatá, že som ich mohla spoznať. Ďakujem vám za príjemný večer, samozrejme, boli ste skvelé publikum. Verím, alebo dúfam, že sa páčilo, že naozaj bolo na čo pozerať páni, že bolo čo počúvať, bolo čo sledovať. Ďakujeme ctenej porote a takisto ďakujeme všetkým partnerom a každému, zvlášť organizátorom, ktorí sa pričinili o to, aby tento večer bol naozaj výnimočný a jedinečný. Takže lúčim sa s vami a pekný večer ešte.